Jeho vášňou je basketbal. Najväčším snom účasť vo finále v Paríži. A kedy prídete? Zajtra večer. Moje finále. A najväčšou prekážkou jeho starý otec. Dve základné veci. Vždy vedieť, kde je. A dať mu jeho tabletky. Poznáme sa. To som predsa ja. Keď všetci sa mi zdáte rovnaký. Pojdeme druhým. Dovi. Aký je podľa teba rok? 1998. Oh. Francúzska komediálna dráma o tom, že zvíťaziť sa dá len s pomocou najbližších. Určite športujete. Futbal. No je tam toho, to človek nemôže ani zavtipkovať. Finále. V pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.